No, ale navigátory, teraz sú navigácie v aute, tak to je prekvapujúce, ako všetko ovládajú. Raz sme išli, ak sa pamätáte, na zájazd do Hlohovca a navigátorka stále nám hovorila, že kadiaľ máme ísť, po česky. A keď sme vošli do Hlohovca, tak ďalej navigátorka nám hovorila smer a Olga na to povedala, pozrite sa, Češka a ako sa vyzná v Hlohovce.